Vitajte späť v našej sérii tutoriálov o iMonitore. V tomto videu sa budeme venovať variabilnej aplikácii. Tá vám umožňuje presne prispôsobiť dávkovanie hnojív a ochrany plodín podľa individuálnych potrieb rôznych oblastí polí. Aby ste mohli používať túto funkciu, musíte mať pôdne mapy alebo senzory na traktore či zariadení. V tomto videu sa budeme venovať nastaveniu s pôdnymi mapami. Na začiatok importujte úlohu s pripravenou pôdnou mapou. Môžete to spraviť s AgriRouterom alebo pomocou USB kľúča v správcovi inventára. Keď prvýkrát používate riadenie variabilnej aplikácie, musíte vykonať nasledujúce kroky. Prvým krokom je, aktivujte riadenie variabilnej aplikácie v nastaveniach pod systémom, potom zvoľte funkcie a nakoniec nástroj. Po druhé, v nastavení vozidla aktivujte ISO rýchlosť jazdy v sekcii vozidlo, potom rýchlosť a poloha. Späť v zobrazení map, po tretie, aktivujte aj príslušné vrstvy VRC a aplikovanej dávky v ovládaní zobrazenia. Tieto vrstvy slúžia na zobrazenie pôdnej mapy v hlavnom pohľade. Ako náhle potvrdíte, prejdite späť na zobrazenie mapy a v ponuke úloh vyberte importovanú úlohu. Pôdna mapa je teraz zobrazená na iMonitore. Ak chcete upraviť farebnú paletu, po dotyku na legendu to môžete spraviť. V ponuke úloh môžete tiež vidieť prehľad nastavení pôdnej mapy pod záložkou Konfigurácia predpisu úloh. Ak plánujete použiť shapefile, môžete ho importovať z USB kľúča buď v tejto ponuke, alebo pri manuálnom vytváraní novej úlohy po stlačení tlačidla zdroj. V oboch prípadoch vyberte požadovaný atribút. Ak potrebujete zmeniť mierku, môžete to spraviť pod prvým tlačidlom. Vedľa toho zvoľte predvolenú hodnotu na určenie aplikačnej miery, ktorá sa použije v prípade medzier v pôdnej mape. Po potvrdení sa hodnoty automaticky načítajú a sú pripravené na použitie. Hneď ako začnete aplikáciu cez tlačidlo úlohy, vaše náradie používa hodnoty riadenia variabilnej miery a môžete začať pracovať. Pre rýchle zobrazenie stavu poskytuje iMonitor na palubnej doske informácie ako kapacita nádrže, mieru aplikácie a zostávajúcu plochu v súvislosti s kapacitou nádrže. Prístup k nastaveniam rýchlosti aplikácie máte cez tlačidlo v ľavom navigačnom paneli. Tvar ikony sa môže líšiť podľa typu pripojenia. V mini zobrazení môžete vidieť úroveň naplnenia nádrže, aktuálnu hodnotu aplikácie a cieľovú hodnotu. Tu máte možnosť vybrať si medzi možnosťami VRC, ECU a Auto. VRC zabezpečuje plne automatické nastavenie rýchlosti aplikácie. Režim Auto vám ponúka možnosť vrátiť sa k dvom prednastaveným rýchlosťam aplikácie v prípade straty GNS polohy. ECU na druhej strane berie nastavenú hodnotu z univerzálneho terminálu. Týmto uzatvárame náš komplexný pohľad na modul TCGeo. Objavte aj naše ďalšie videá, aby ste sa dozvedeli užitočné tipy a triky o iMonitore.